Podaj si s nami vínko. Počkaj, pomôžem ti s večerou. Netreba. Všetko je hotové, večeru robil Kamil. Ja robím iba šalátik a tiež už končím. Nalej si. Určite. Vieš, Samko, prepáč, ja som ti slúbil, že ti pomôžem s domácou úlohou z angličtiny, tak môžeme to urobiť po večeri. To je v pohode, Kamil mi už pomohol. A išlo mu to vážne super? No, normálne viem po anglicky, ako dohovorím sa. Že normálne? Veď ty si mi to vysvetlil tak, že som tomu super rozumel. A ešte si bol aj vtipný. No, tak o to lepšie. A kde je Oli? Oli je v škole, má nejakú triednu schôdzku. To je čo? Fakt je kalifornská. Slušné. No, tak to si musíme kúpiť. No tak to ťažko, toto je od súkromných dodávateľov. Kamilových priateľov. Toto sa výborne hodí k tomu rockfortovému soufflé. Ty si robil soufflé? Ten komplikovaný nákyp, čo mi vždy splasil, keď som ho vytiahol z rúry? Ale, ako keď vieš, ako na to je to úplne. A to nie je všetko? Nie. Kamil opravil umývačku. Aj kosačku. Kosačka funguje. Je to ako robiť nákyp, keď vieš správny postup. Ale aj tak mi sa ho nepodarilo spojazniť. Bolo niečo s motorom. Trvalo mi to tak 15 minút. Inak rozhodový remeň v aute je tiež trošku povolený. Keď chceš, tak sa na to zajtra pozriem, alebo rovno vymením. Je to úžasné mať v dome chlapa.